Pani Kernová, zabudli ste si vziať lieky. Nezabudla. Prinesiem vám čerstvú vodu. Netreba. Počkám na doktora Liebmana. Ten tu dnes nebude. Má operačný deň. A kto slúži? Doktorka Liebmanová. Liebman? To je ten sympatický mladý pán doktor? Ten fešák s modrými očami. Dobré ráno, dámy. Dobré ráno, pani doktorka. Pani Šmitová, zdá sa, že všetko bude v poriadku. Moč je negatívny, ešte sa pozrieme, či niečo neukáže sonograf. Sestra, keď toto skončíte, odvediete pani Šmitovú na sonografiu. Ďakujem. Pani Kernová si odmieta vziať lieky. Už zasa? Pani Kernová, nejaké problémy? Tie lieky mi nerobia dobre. Mám po nich horko v ústach. A nechutím jesť. To sú celkom bežné vedľajšie účinky. Ale váš muž mi minule povedal, O indikácii vašich liekov tu rozhodujem ja a nie doktor Liebman. Tak ich láskavo užite a prestaňte trucovať. ale No tak šup s ním dnu. A rýchlo. A je to. dajte to sem. Človek si už nikde nemôže byť istý. Všade sami cudzinci. A ešte môžeme byť radi, že nám sem nedali Černochov. Doktorka Liebmanová. Krista. Pomaly začne mať pocit, že sa mi vyhýbate. Dobrý deň. Po ranom sedení zmiznete medzi prvými. Priveľa práce. Zanedbávate ma. A pritom ste mi svete slúbili, že si zajdeme na pohárik. Mrzí ma to, ale naozaj nebolo kedy. A čo tak dnes večer? Dobrý. Nechceli by ste potešiť moje osamelé stárnuce srdce? Dnes večer by to hádam aj šlo. Výborne. Porozprávame o pacientoch, poklebetíme o nemocnici. Poznám jednu útulnú kaviarničku. Ale naozaj vhodné miesto na pracovnú debatu. Pán primár. To nemáte ani najmenší zmysel pre romantiku. Mám. Ale nesmie trvať až do polnoci ako posledný. Prečo ste vždy tak katastrofálne praktická, Krista? Bojíte sa, že by ma Rainer vyzval na súboj? To sa dnes už nemusí. Takže dohodnuté. Stretneme sa vo vestibule, ale nie, že ma zasa zradíte ako minule. Pardon. Som zvedavá, kedy nám tu konečne robia automatické otváranie. Je to tu ako v praveku. Ten starý chlipník zo 16 by stále šmátra po zadku. Len čo sa zohnem, aby som mu pýchla infúzku, už má ruku tu. Dopraj mu trochu radosti zo života. Keď sa mu tak páčiš. Má smolu, on mne nie. No len počkaj, ešte sa z neho vykluje dajaký poriadny prachavč. No to pochybujem, tí chodia do fénovejších špitálov, než je ten náš. Teda, babi, poviem vám, kde tu je spravodlivosť. Každá z vás si niekoho nabalí, len ja s týmto ksichtom mám super kostru, furt nič. Netáraj, okolo teba sa stále ušmietajú nejakí chlapi. Napríklad ten blondiak z dopravy. Malá ryba. U mňa bodujú jediní doktori. Zmeň miesto. Tí, čo tu zavolačo stoja, sú už dávno ženatí. Ich problém. Dievča. Prečo si ty nehľadáš chlapov, čo sú voľní? Myši, ktoré same skáču mačke do papule. Ma nezaujímajú.
Ďakujem. Prepáčte, ale zozadu sa na mňa tlačia. To nič. Ale keby ste ma nezachytili, spadla by som. Dobrý deň, pán kolega. Dobrý deň. Odchádzaš? Čakajú ma v labáku. Mimochodom, nezabúdaj, že si tu lekár a nie Don Juan. Prestaň. Kedy prídeš? Netvár sa, že ťa to zaujíma. Vraj nás opúšťate, pán kolega. Nemocničné tam je už zase raz fungovali. Každý špitál je obrovská klebetáreň. Budúci štvrtok idem do Mníchova, potom sa uvidí. Ak si to miesto niekto zaslúži, tak ste to vy. Ďakujem. Všetko? Čo to? Pustíte? Nerob fóry. No. Prestaň! Nehovor, že máš lepšieho, no. Prestaň! Toto si viac nedovolte. Kráva. Taká ako ty by si mohla oplízať všetkých 10. Kde si ju nejaký chlap vôbec všimne? Veď balkánska. Nemáte čo robiť, Horáková? Je vám niečo? Choďte na 8. Pani Kernovej treba pomôcť pri kúpaní. Pani Kernová, naozaj to nepôjde, ak sa nebudete trošku snažiť aj vy. Neschopná ženská. No, skúsime to ešte raz. Nestiskajte ma, tak boli to. No, už to bude. Nechajte to, takéto neviete. Proste mňa. Prosila som vás, aby ste sa toľko Na čo sa pcháte do roboty, ktorej nerozumiete? Budem sa sťažovať. Buďte už konečne ticho! Čo si o sebe vlastne myslíte? Akým právom nás tu všetkých sekírujete? Na mne sa nebudete vyvršovať. Horáková! Počuli ste, ako na mňa zjapala? Čo si to dovolujete, Horáková? Skoro ma utopila. Už som vám povedala, že trvám na kvalifikovanom personále. Na čo platíme dane? Choďte von, Horáková. Vyhodíme z toho dôsledky, pani Kernová. Ubezpečujem vás. Prepáčte.
U nás je zvykom, že sa k pacientom správame slušne, Horáková. Mrzí ma to. Ale upozorňovala som pani To Kernovú. nie je prvý raz, čo sa na vás pani Kernová sťažovala. Kedy sa tá na niečo nesťažovala. O čo ide? Horáková bola drzá k pani Kernovej. Aspoň niekto. Určite bude žiadať, aby sme Horákovú prepustili. O personálnych veciach tu zatiaľ, chvála Bohu, pani Kernová nerozhoduje. Ide o dobré meno nemocnice. Vy sa starajte o svoje veci, dobre? Prepáčte. V každom prípade musím celú záležitosť ohlásiť pánovi primárovi. Ľutujem. Povolili mi nervy a ja viem, že som nemala. Keby sa dalo, tak tú starú ropuchu utopím ja sama. A s primárom sa netrápte, vybavím to s ním. Ešte kávu, mami? Áno, prosím. Ďakujem. Už dávno som sa tak dobre nevyspala ako u vás. Vždy som si myslela, že Viedeň je hlučná a tu je zatiaľ ticho ako v sanatóriu. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno, Rainer. Sen nesadneš? Musím už letieť. Dnes nemáš službu? Stalo sa niečo? Vôbec nič. Ak pravda, odhliadneme od toho, o čom si už pomaly šepká celá nemocnica. A to? Už aj upratovačky na chodbách si kvákajú o tom, že sa zberáš do Mnichova. Len tvoja žena sa to musí dozvedieť ako posledná. Ohromná ukážka manželskej otvorenosti. Nie, len pokojne zostaň, mami. Aspoň si vypočuješ tie jeho výhovorky. No, spusti. A ja som strašne zvedavá. Ale nerob scény, prosím ťa. Je to len taký pokus, nič nie je isté. A keď to bude isté? Zbalíš si kufre a adie? Možno by nám to obom načas prospelo. Pár mesiacov. Ak aj potom budeme cítiť, že sa potrebujeme, nič nebráni, aby si prišla za mnou. Ohromne vymyslené. Pán si vyskúša pár mesiacov sladkej slobody a keby to, nedaj Bože, nebola taká výhra, ako si predstavuje, tak oddaná ženuška pricupká za ním, čo? To teda nie môj zlatý. Ja tu nemienim nechať svoju prácu, ktorú mám rada. Svojich priateľov. No, tých tu máš, priateľov. Nepôjdem do žiadneho Mnichova. Raz som už z Nemecka odišla a nemienim sa tam vracať. Ani kvôli tebe, nie? Krista. Nemôžeš predsa odo mňa žiadať, aby som až do smrti zostal trčať na jednom mieste. Kde máš záruky, že v tom Ale ja Mnichove... kašlem na záruky. Ja chcem v živote ešte niečo skúsiť a... Do čerta, čo to nedokážeš pochopiť? Ty si príšerný egoista, Rainer. Sestra! Zavolajte lekára. Rýchlo. Áno. Volajte Áro, nech sem niekoho pošlú. Pardon.
Mezokain. A nemali by sme... Áno. Pani Fechterová. Kde? Na šestke. Čo je s ňou? Asystólia, alebo komorová fibrilácia. Nebol hmatný puls, ale po údere naskočil. Pardon. Ten mezokain. Ďakujem. Celú službu behu, pán doktor? Áno, aby mi nič neušlo. Najmä taký zázrak, ako ste vy. Keby si vedela, ako sa na mňa pred chvíľou pozeral. Kto? No predsa. On. Moja drahá, strieľaš vedľa. Liebman je kocúr. Žiadna myš. Omyl. Mňa neoklame. Ja im to vidím priam na očiach. A tí jeho kričali, zachráň ma. Nech sa páči. Chcela by som sa vám poďakovať. Tá nepríjemnosť pani Kernovou. Keby ste sa neprihovorili. Prosím vás. V tejto nemocnici si skrátka niektorí ľudia myslia, že sú pánmi sveta. Ak sa neubránite, tak vás uštvú. Nechcete si prisadnúť? No, ďakujem. Študujete medicínu? To mám už dávno za sebou. Ale potrebujem, aby mi v Rakúsku uznali diplom. Takže lekárka. No, aj keď v inom kostýme. A kde ste promovali? V Bratislave. Náskok. Mne sa zdá vzdialenejšie ako Uganda. A nemyslíte niekedy na to, že by ste sa tam mohli vrátiť? Neviem. Občas. A keď si predstavím, čo všetko by to znamenalo, celé to šikanovanie. Ja myslím, že ani tu nemáte na ružiach ustlané. Ale aspoň mám nádej, že sa to raz zmení. Prepáčte na chvíľu. Už som ťa hľadala. Bol som na príjme. Kedy večer prídeš? Netuším. Profesor Kolman oslavuje profesúru, pozval za pár priateľov. Nedalo sa odmietnúť. Myslela som, že by sme si mohli večer niekam spolu sadnúť. A v pokoji sa o všetkom porozprávať. Doženieme to v sobotu. Vlastne radšej nie v nedeľu. V sobotu mám skôš. Priatelia čakajú však. Krista. Neznásilňuj sa. Prepáčte, ja už musím ísť. A ešte raz ďakujem. Čo robíte v sobotu večer? Ja neviem. Nič. Príďte ku mne. Dám vám nejakú literatúru, ktorú budete potrebovať ku skúškam. V sobotu večer budem určite doma. Trezește-te odată! Ce ți s-a întâmplat? De ce ții? Mai întâi vrei și pe urmă țipă pentru ajutor? Taci din gură! Lasă-ne în pace! Hei, tăceți din gură! Eu vreau să dorm! Mâine vreau să... Prebačte,
Prepáčte, mne sa niečo sníva. Prepáčte. Dá sa tu sláze nepoví. Krista mi vravila, že ste odtiaľ. Hej, z Bratislavy. Koľko ste v Rakúsku? 6 mesiacov, 2 týždňa, 3 dní. Rátate to ako chlapci na vojne. S tým rozdielom, že oni rátajú dni ku koncu. Za taký krátky čas hovoríte výborne po nemecky. Ešte doma som sa venovala nemčine. Okrem toho som vyrastala v prostredí, kde sa dosť hovorilo po nemecky. Narodila som sa v Chebe, v Čechách. A hovorí vám to niečo? Aj mama sa narodila v Chebe. Naozaj? Po vojne celú rodinu deportovali. No a ja som sa narodila už v Nemecku. Deportovali? Isté. Všetci Nemci museli opustiť Sudety. To ste nevedeli? Čo si som o tom počula, ale nikdy som sa bližšie nezaujímala. Nikoho to nezaujímalo. Zrazu nás všetci nenávideli. Zo dňa na deň sa z tých najpriateľskejších susedov stali zveri. Mama sa s tým dodnes nezmierila. Označili nás bielými páskami. Na ten kúsok látky nikdy nezabudnem. Ani na odstrihnuté vrkoče znásilnených nemeckých dievčat, ktoré tí divosi priviazali na mestskú studňu ako trofeje. Moji rodičia tam prišli až neskôr, 2 roky po vojne. Boli to chudobní ľudia, dali im dom, zamestnanie, tak sa proste zbalili a odišli. S tým, čo sa dialo, nemali nič spoločné. Dobrý večer. Dámy. Čo tak skoro? Vítajte u nás. Dobrý večer. Pani Horáková si prišla po nejaké knihy. A to tu sedíte len tak pri čaji? Prinesiem fľašku vína. Vlastne si na Cheb ani poriadne nepamätám. Spomínam si iba na veľkú záhradu, ktorú sme mali pri dome. Chlapci kde si vysnorili staré gynekologické kreslo. Privlekli ho do záhrady a spravili si z neho dielo. Vtedy sa všetky deti hrali na vojnu. Takže nás vyhnali, aby ste sa tam vy mohli rozťahovať. Môj starý otec bol gynekolog. Preboha, veď v Chebe museli byť desiatky gynekológov. Ja ľutujem, ak ste... Ľutujete? Takže vy ľutujete. A myslíte, že tým je všetko zabudnuté? Tak to teda nie. Tak to teda nie. Náš dom, to bol môj život. V tej istej posteli, ako ma porodila matka, som ja porodila svoje deti. Viete si vy predstaviť, koľko sa môj muž musel nadrieť, aby sme v Nemecku aspoň prežili? Aby sme mali vlastnú strechu nad hlavou? A vy poviete, ľutujem. A myslíte, že je všetko zabudnuté? Tak to teda nie. Pani, ja som nič neurobila. Narodila som sa 5 rokov po vojne a moji rodičia... Sú obyčajní zlodeji. Môžete im to odkázať. Už zomreli, pani Richterová. Všetko nám pokradli. Domy, fabriky, starožitnosti. Aby z toho napokon urobili púšť. Mesačnú krajinu. Mama, prosím ťa, nepled do toho veci, ktoré sem nepatria. Ako to? Že nepatria? Nevidíš, čo sa tu deje? Znovu sa sem pchajú. Siahajú po tom, čo sme si tu vybudovali. Vlastnými rukami. Rozumiete? Vlastnými rukami. Mama, prosím ťa, upokoj sa. Ja som pokojná. Preboha, čo sa tu stalo?
Bude lepšie, keď pôjdem. Rainer, prosím ťa, odvez pani Horákovú. Nie, ďakujem, netreba. Ale len buď. Dovidenia. Naozaj ma to veľmi mrzí. Neberte si to tak k srdcu. Svokra ináč príjemná stará dáma, iba že niektoré situácie nedokáže zvládnuť. Keď niekto polstoročie živí svoju vlastnú nenávisť, stráca schopnosť pozrieť sa na veci s odstupom. Ja predsa za nič nemôžem. Nikto vás neobvinuje. Ona áno. Vykašlite sa. Aj mne je na zvracanie z tohto primitívneho revanšizmu. Ale čo s tým, ty to už nezmeníte. Zájdeme tak kde na pohári. Myslím, že to potrebujete. Ešte dvakrát. Nech sa páči. Ja už nebudem. No ale jeden hádam ešte zvládnete. Ale zdržiavam vás. Tak mám byť úprimný, nemám veľa chutí ísť teraz domov. Čím neskôr, tým lepšie. Príjemne sa mi tu s vami sedí. Rozprávajte mi, ako to bolo s tým vašim útekom. Nechcem vás nudiť. Politické dôvody? Treba to nie. Keby ma k tomu nebol prehovoril manžel, nikdy by som sa na takýto krok neodhodlala. Ste vydatá? A váš muž? Ten je tam? Je to všetko príliš zložité. Zaujíma ma to. Pravdu povediac, ste jediný skutočný emigrant, ktorého osobne poznám. Nech sa páči. Manžel uvažoval o emigrácii už dávnejšie. Mali sme svoj byt, bývali sme u jeho rodičov. Neklapalo to. Oni patrili k prominentným rodinám a ja som tam nikdy nezapadla. Najmä Robertova matka nemohla prehltnúť, že si ma vzal. Atmosféra hustla, pribúdali konflikty. Okrem toho mal Robert pocit, že ako architekt sa vonku lepšie uplatní. Boli nejaké ponuky jedno s druhým. Ja som mala pred druhou atestáciou a vôbec sa mi nechcelo znovu začínať. Robert naliehal. Takmer 2 mesiace sme trčali v tábore pre emigrantov. Viete si predstaviť, aký to bol šok pre človeka zvyknutého na vilový komfort. Robertové kontakty sa zosypali a skrátka to nezvládol a vrátil sa. A vy ste zostali? Možno som urobila hlúposť. Myslíte? Neviem. Prepáčte, ja som vás nudila. Nemám veľa príležitostí vyrozprávať sa. Nenudila. Viete, že vám v podstate závidím. Vy mne? Vašu odvahu. Prosím vás, len zo mňa nerobte hrdinku. Keby ma k tomu nebol dotlačil manžel, nikdy by som tu nebola. Ale nevrátili ste sa. Na rozdiel od neho. Prečo? Mala som na to svoje dôvody. A možno som sa iba zaťala. Mali ste tam dobrú prácu, ku ktorej ste sa mohli vrátiť. Prečo ste tu? Prečo tu umývate močové fľaše, kým tam ste mohli robiť svoju profesiu? Viete, ja si myslím, že v každom človeku je kus emigranta. Sedí si učupený niekde v kútiku duše a keď máte pocit, že vás už v živote nič nemôže zaskočiť, vystrčí nos, poťahá vás za rukav
Skús to ešte raz. Urob voľakú nepochopiteľnú somarinu. Máš poslednú šancu. A vy počúvate jeho našepkávanie. Máte chuť so všetkým tresknúť a odísť niekam, kde vás nikto nepozná. Spáliť všetky mosty a začať od nuly. Len nabrať odvahu na ten krok. Prečo mi to hovoríte? Lebo vy ma dokážete pochopiť. Tak na naše emigrantské dušičky. Nevyzerá to tu práve najvábnejšie. Som rada, že mám aspoň nejakú strechu nad hlavou. Mali by ste si dať nejaký prášok a poriadne sa vyspať. Pani kolegyňa. No to. Prepáčte. Ja ďakujem. Zloba, závisť, zášť, strach a svár. Situácia vo východnej Európe sa počas uplynulého víkendu opäť dramaticky vyhrotila. V Prahe vyšli v nedeľu 10 000 ľudí do ulic, nehľadiac na predchádzajúci brutálny zásah polície, ktorý si vraj vyžiadal jednu ľudskú obeť. Československý predseda vlády Adamec sa vyslovil poprvý raz za dialóg medzi vládou a Chartou 77. Adamec uviedol, že je možné, aby vo vláde boli aj nestraníci a prisľúbil, že Len sa pozri na tých ľudí. Je to fantastické. Som zvedavá, či sa ti tiež bude zdať fantastické, keď všetci Čechoslováci sadnú do tých svojich rozeganých škodoviek a prídu sem. Tak ako v lete, ty z východu do západného Nemecka. Prosím ťa, nestráš. To sa nemôžete ísť baviť niekde inde. Čo poviete na to, čo sa u vás deje? Nemôžem tomu uveriť. Keď u vás padne komunizmus, určite sa otvoria hranice. Budete sa môcť vrátiť. Každý má byť tam, kde patrí. Nemáte robotu, milé dámy? Televízia je tu pre pacientov, nie pre personál. Tak poďme šup, šup. Vyhlásil, že napriek odlišným názorom treba sa usilovať udržiavať so svojimi susedmi dialóg. Smok, ktorý sa vyslovil proti sankciám, povedal, že treba nechať dvere čo najviac otvorené. Pani Horáková. Dobrý deň. Dobrý deň. Chcela by som sa vám ospravedlniť za to, čo sa u nás stalo. Mama býva niekedy hrozná. Nie, nie. Mňa mrzí, že som vám spôsobila také nepríjemnosti. To nebola vaša vina. Ozaj, ako stojíte so skúškami? Zatiaľ si netrúfam. Keby ste vedeli, kam všade nosím so sebou učebnicu. Tak príďte ku mne, ja vás vyskúšam. Neviem, či by to bolo vhodné. Nechcela by som dráždiť vašu mamu. No, budete si musieť zvyknúť, že naša generácia nemá s ich minulosťou už nič spoločné. A ich predsudky sú pre nás passé. Naozaj budem rada, keď prídete. Veď sa ešte dohodneme. Dobre, ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Chodia ovešaní balíkmi ako mulice.
Úplná katastrofa. Nenájdeš jediný voľný flek na zaparkovanie. Nedá sa zapísnuť ani bicykel. Všade sú napchaté tie rachotiny. Pomaly máš problém pretisnúť sa do obchodu. No, samozrejme. Sú ako kobylky. Aj tak nakupujú len samé harabu. Aspoň sa zbavíme starých krámov. Prosím ťa, kto je zvedavý na tých vyjavené ksichty a prázdne peňaženky? Hľadá vás nejaký pán. Myslím, že je tam od vás. Nevieš si predstaviť, ako to teraz u nás vyzerá. Nezostal kameň na kameni. Tí, čo boli hore, sú fuč, všade sedia noví ľudia. Ale Robert sa nestratil. Hneď sa zorientoval. Teraz je z neho veľký revolucionár. Stále vysedáva na nejakých schôdzach. A čo hovorí o mne? O nás? Veľa sa nestýkame. Veď vieš, nikdy sme si neboli obzvlášť sympatickí. A keď sa odtiaľto môj milovaný švagrík vrátil, všade vytruboval, že do emigrácie si ho dotiahla ty. Preboha, toto predsa vôbec nie je pravda. Všetko bolo úplne inak. Vždy bola libista. Čaká, že sa vrátiš. Prečo nepríde on? Mám pocit, že sa hanbí, že ťa tu nechal samého. Príde aspoň na sviatky, Jani. Vždy budeš u nás vítaná. Pripravujem sa na nostrifikáciu. Ako ti to ide? Po novom roku mám prvú skúšku, ale ak to vyjde, mnohé sa zmení. Jani, nemohla by si mi požičať nejaké prachy? Aspoň takých 5000 čilasov. Videl som super video. Iba za 8. Keď si to prerátaš na koruny. Nemám, Peťo, fakt. Jani, určite zarábaš aspoň 15 tácov. Toľko tu zarobí každý. To sú reči, Peťo. Pracujem ako pomocná sila. Všetko, čo zarobí, mi stačí ledva na prežitie. Keby som mohla, tak ti tie peniaze dám. No nič. Keď sa nedá, tak sa nedá. Len som si myslel, že by si nám teraz mohla trochu pomôcť. My sme si tiež kvôli tebe všeličo užili. Už je po pauze, musím ísť. Tak ahoj. Dúfam, že sa teraz uvidíme častejšie. Pozdrav odo mňa Bratislavu. Jemu radšej nehovor nič. Čau. Čau.
prosím. Haló? Kto je tam? No kto volá? Haló? Ale keď Walter je za lyžovačkou celý besný, tak čo mám robiť? Vidíš, a čo mňa stojí nám, aj kým toho svojho trkvesa niekam vyťahnem. Ešte, že ideme silvestrovať niekde do podniku. Ja ti nemám... S dovolením. Á, pani kolegyňa. Výťahy zasa nechodia. Budem za to chvála, inak by sme sa tuším ani nestretli. Počujte, je to náhoda alebo zámer? Čo? Že nie ste nikdy tam, kde som ja. Dalo by sa to aj obrátiť. Vy nie ste tam, kde som ja. Takže sa mi nevyhýbate? Nemám dôvod. Môžem vás niekam hodiť? Ďakujem. Chcem sa radšej prejsť. A čo si dať malú reprízu a staviť sa niekde na panáka, takého silvestrovského? Radšej nie. Tak teda všetko najlepšie v novom roku a nech sa vám v ňom splnia všetky vaše želania. To by som musela veriť na zázraky. Všetko najlepšie aj vám. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Ticho! Ticho! Buďte už konečne ticho! Všetky byty sú tak príšerne drahé. Toto si v živote nebudem môcť dovoliť. Na Viedeň je to normálne. Na Viedeň možno, ale nie na moju peňaženku. Lenže večne zostať v penzióne, to je hluk, smrad, spoločná kúpeľňa. Možno by sa s tým dalo niečo urobiť. Jeden môj známy má garzonku, býva teraz v Nemecku. Môžem sa ho spýtať, či by ju neprenajal. Pravda, ak chcete. To by ste pre mňa urobili? Pre vás. Aj viac. Prepáčte, ale pýta sa na vás pani Fuchsová. Čo chce? A do milulinkého pána doktora. Povedzte jej, že držať za ruku ju nemám kedy. Hyperurikémiu vyvoláva porucha obličiek alebo zvýšená produkcia kyseliny močovej v tele. Rozhodujúci vplyv má nedostatok určitých enzýmov. Konkrétne? Povedzme, úplná neprítomnosť HGPR transferazy vedie k ťažkej hyperurikémii, tzv. Ležnihanov syndrom. Teda vy ste poriadne nadúpaná. Mám za sebou 13 rokov praxe, atestáciu. Čo sa teda bojíte? Stále mám ešte problémy s nemčinou. Prosím. Povedzte mi, aký je profesor Orgis? Myslíte si, že bude mať so mnou aspoň štipku súcitu? Keď zbadá peknú ženu, tak je hneď námeko. Poznáte ho dobre? No, naučil ma na univerzite. Neskôr sme sa spriatelili. Spočiatku sa u mňa aj o niečo pokúšal, ale nedala som mu šancu. Mohla by som mu zavolať.
Ale vy to nepotrebujete. Ste milá, pani Littmanová. Počujte, keď už máme ten kus spoločnej histórie, urobme to takto. Ja som Christa. Jana, veľmi ma teší. A pripijeme si na to. Nech si chlapi nemyslia, že len oni majú túto televízor. Dobrý deň. Christa. Mami. Prosila som ťa, aspoň kým som tu. Mama, ja už som dosť stará na to, aby som vedela, s kým sa mám stýkať a s kým nie. Varovala som ťa. Mala by som odísť. Prosím ťa. Tak, čin. Už si sa bola pozrieť doma? Vážne? Som tak trochu ako fajčiar, ktorý si odvyká. Nechcem pokúšať. Takže si rozhodnutá zostať tu? Ak si zvyknem. Mne tiež chvíľu trvalo, kým som si privykla na Rakúsko. A dnes by som už odtiaľto asi neodišla. Aj keď by sa mnohé vyriešilo. Čo, tvoj muž ozval sa ti? Zrejme čaká, že prvý krok urobím ja. Ale ty nechceš. On odišiel. Aby si mi rozumela, ja mu to nevyčítam, mal na to právo. Iba nevidím dôvod, prečo by som sa mu mala teraz doprosovať. Ak bude veľmi chcieť, vie, kde ma nájde. Máš pravdu. Chlapi sú sebci. Neviete, kde je Horáková? Tuším pri sterilizátore. Ďakujem. Nehovorila som ti. Myslela na ňom ako kravata. Gratulujem k vlastnej streche nad hlavou. To... myslíte vážne? Smrteľne. Ďakujem. V celej Viedni pomaly nenájdeš jediný voľný flek na zaparkovanie. Včera jeden z tých Zulu kafrov vletel do križovatky na červenú, kým odpratali ten jeho šrot. Prešlo po večnosti. Čo tí na východe nepoznajú semafory? Škandál je to. A naši páni politici ich ešte budú podporovať. Ako keby ste vy pomoc nikdy nepotrebovali. Moja drahá, Rakúsko vždy len pomáhalo. A z našich daní musíme trochu myslieť aj na seba. Nie sme zas takí bohatí, aby sme mohli vykrmovať kadejakú háveť.
Prepáčte. To nič. Ja nie som urážlivá. Nalejem aj tebe? Dám si. Vieš, my ťa vlastne ani neberieme ako cudzinku. Si iná ako oni. De facto si Rakúšanka. Prosím, interná. Pani Horákovú, prosím. Haló. Je tam interná? Chcel by som hovoriť s pani Horákovou. Kto to bol? Omi. Celkom hore. Tie dve malé okienka. Môj prvý vlastný byt. Takáto túra dá kaviarenskému typu poriadne zamrať. Ešte 2 poschodia. To je fantastické. Ja si pripadám ako vo sne. Aspoň rok sa tu nevetralo. Nádhera. Poďte sa pozrieť. Takýto výhľad stojí aj za tých 5 poschodí. Celá Viedeň vám leží pri nohách. Bojíte sa výšok? Trochu. Taký zvieravý pocit v žalúdku, ako keby ma čosi ťahalo dolu. Už vidím, že vám sem budem musieť prísť. Občas poumývať okná. Až také zlé to so mnou zasa nie je. Ale aspoň budem mať dôvod vás navštíviť. Budete tu ako zakliatá princezna v hradnej veži. Toľko vecí. Ani neviem, kam to všetko dám. Skoro každý na oddelení mi volačo daroval. Dokonca aj Doris, aj keď ma nemá Boh vie ako v láske. Cudzinci, ktorých ľudia poznajú osobne, sú v ich očiach celkom iní ako tí ostatní. Zvykáte si. Keď som bola malá, prišiel na návštevu k našim susedom akýsi starý Američan. Všetkým deckám porozdával žuvačky. No, v tých časoch to bola u nás senzácia. Ja som si myslela, že je to anjel z neba. Bol iba z Atlanty. Doprial by som vám skutočného anjela. Lenže toto nie je rozprávka. Takže by vám stačil aj stárnúci 40-ročný Rakúšan? Bože. Črepy prinášajú šťastie. Ozaj, čo pre vás znamená šťastie? Zbaviť sa snov. Vidíte, aj ja snívam rád. Chlapi bývajú väčší rojkovia ako ženy. Skoro každú noc sa mi sníva ten istý sen. Tlačí ma ako mora, ktoré sa nemôžem zbaviť. Aký sen? Budete sa mi smiať. Nebudem. Prisahám. Takmer každú noc sa šplám na vysoký vrch. Stojí ma to množstvo síl. A už keď som skoro hore, vrch ma za každým odhodí a ja sa zrútim do hĺbky. Cítim sa hrozne sama. Nie som ani tam, ani tu. To poznám.
Veď máte všetko. Čo všetko? Zamestnanie, rodinu, dobré postavenie, úspechy. Myslíte si, že to stačí? Nemali by sme. Ja viem. Už 3 týždne si nebol zahrať skôš. Kam si vraj začal hľadať nového partnera? To sú klebety. Prosím ťa, zahryzla sa do neho ako kliešť. Cez posteľ sa šplhá najlepšie. Len počkajte. Nakoniec si nabalí ešte aj profesora a bude tu robiť dám. Nedajte sa rušiť, dámy. Šašíku. Pán kolega. Dnes mi to ako si nejde. Slabá kondička, čo? To bude zle. Len aby ste nevynali energiu na inom než športov. Ale tak. Dáme si ešte se? Ne, mne stačí. Ako je to s tým vašim Mníchovom? Konca mesiaca mám dostať odpoveď. Takže balíte a tradá do veľkého sveta. Nič nie je rozhodnuté. Dobrý večer. Dobrý večer. Mohli by sme ísť do Mníchova spolu? Ak chceš. A čo Christa? Rozídeme sa. Ale ona ťa má stále rada. Iba si zvykla so mnou žiť. Som časťou nášho bytu. Časťou nášho spoločného povolania. Časťou jej myšlienok. Neveríš jej nič, čo by jej patrilo. Vieš, Rainer, ja ťa mám rada. A práve to mi náháňa strach. Bojím sa, že z jednej závislosti vklznem do druhej. A že napokon stratím samu seba. Nehnevaj sa. Asi bolo zbytočné chcieť ťa teraz presvedčiť. Čo poviete, pani doktorka, ako mi to ide? Skvelé. O chvíľu budete tancovať. Prvý valčík si zadávam u vás. Dobre. Nikdy by som nepovedala, že Liebmann sa môže takto zbáť. Ja tú Liebmannku normálne ľutujem. Keď už podvádza, prosím, ale akurát s takou. Horáková je náhodou celkom príjemná baba. A tá je Oxantipa.
Tá je studená ako psí čumák. S takou chlap v posteli môže prísť jedine gomestrina. Čo? Vieš na čom? No, toto je ono. Taká starina? To by sme mohli púšťať u nás na geriatrii. To ste mi dali, Marion, veď to sú hity mojej mladosti. Skvelé, čo si do toho dala? Chce sa mi tancovať. Smím prosiť, pán doktor? Ale máš si vlastnú zodpovednosť. Skalpel ovládam oveľa lepšie ako svoje obelavé nohy. Vy všetko neviete, pán doktor. Tancujete lepšie ako Michael Jackson. Wow. Nečudujem sa, že vám každá baba ide otrhnúť rukav. Čím to bude, Rainer? Čo myslíš ty, Jani? Vítajte. Dobrý večer. Už som ani nedúfala, že prídete. Blahoželám. Prišlo šéfstvo. Počul som, že ste to zvládli na jednotku. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Poďte ďalej, nech sa páči. Konečne mužská posila v tomto babinci. Už som sa bál, že ma tu utancujú na smrť, pán primár. Ja vás nezachránim, pán kolega. Poďte. Odskočil som si len naskok z recepcie. To viete. Dobrý večer, pán. Ten kongres. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dievčatá. Dobrý večer. Vraj ste boli na skúškach výborná. Spočiatku som mala trému, ale potom to už ako tak šlo. Ale nebuďte príliš skromná. Mám informácie z prvej ruky. Hovoril mi to na kongrese Orbis. Pán profesor bol veľmi milý. No, ako ho poznám, určite si vás pozeral od hlavy až po pety. V tom prípade sa dám na štúdium aj ja. No čo, kostru mám celkom dobrú, nie? No neviem, či mám prihláške priložiť kozy alebo zádok. Na to sa musíte spýtať Jani. Ona sa predsa v takýchto veciach vyzná. Prestaň, prosím ťa. A odlož ten pohár. Tak, na našu Janu. No, na zdravie. Od prvého môžete pracovať na príjme. Pravda, ak budete chcieť. Pane Bože. Pravda, že chcem. No vidíš, Jani, ty si sa bála, že to nezvládneš. Ale kdeže? Naša Janka predsa zvládne všetko. Do čoho sa raz zadrapne, to len tak nepustí. To stačilo Christa. Prečo by som nemohla aj ja vyjadriť Janke svoj obdiv? Tej skvelej, úspešnej žene. Dosiahla všetko, čo si predsa vzala. Má byt, má zamestnanie, má priateľov, vplyvných priateľov, má manželov, svojich priateliek. No. Ja pôjdem. To viete, tá recepcia. Prepáčte. Pán primár. Prosím vás, neodchádzajte. Myslím, že ďalší program tohto večierka by bol nad moje sily. Dovidenia. Ja odchádzam. Prečo sa tvárite? Prečo to všetci veľmi dobre viete. Na takýchto pikanteriách sa dá vždy veľmi dobre zabaviť. Aj v dobrej spoločnosti. A nielen po hajzloch. Ideme domov. Prečo? Mne sa tu páči. Teraz začne tá pravá zábava. Tak, ahoj. Maj sa, Jani. Drž sa, dievča. Takáto príležitosť stojí za to.
si mali všeličo vysvetliť. Prosím ťa, choď aj ty. No, mrzí ma. Nechaj nás. Tak čo? Si spokojná? Si v kurze. Ty moja úbohá popoluška. Súcit je výborný obchodný artikel. Ibaže smola, miláčik, vieš. Ľubostné aféry sa nikdy nedajú zatajiť. Vždy sa nájde nejaký dobrák, ktorý to podá ďalej. Čo ty vieš, čo je samota? Myslíš? Pane Bože, ty si zneužila moje priateľstvo. Moju nekonečnú hlúposť. Ja som chcela sebe aj ostatným dokázať, že sa netreba báť otvorených hraníc. A ty si ma za to takto hnusne podviedla. Krista, vysvetlím ti to. Mám ťa plné zuby! Všetkých vás mám plné zuby! Všetkých, čo nám zaberáte parkoviská, čumíte do výkladov, kradnete, zasierate celú túto krajinu. Bože môj, ako som mohla byť taká sprostá. Všetci ma varovali, aby som si takých ako ty držala ďalej odtiaľ, ale ja nie, ja som chcela byť veľkorysá, tolerantná. Ja si to vlastne zaslúžim. Prečo práve do teba? O čo som ja horšia ako ty, alebo ktorákoľvek iná? Že som sa narodila tam a nie tu? Krista, bola to iba náhoda, že Rainer stretol mňa. Keby som nebola ja, bola by iná. Pri takých ako si ty, neverím na nejaké náhody. Krista, nemali by sme... Padnúť si do náručia? Iba sa pokúsiť jedna druhú pochopiť. Pán kolega, vidíte? A ja, že už ste dávno v Mníchove. Pozri sa. Janka! Mám fantastickú správu. Dostal som to primárske miesto v Mníchove. To je fajn. Predstav si, bolo naň viac než 20 uchádzačov. So šéfom som sa už o všetkom dohodol. To som rada, že ti to vyšlo. Večer si doma? Kam by som šla? Ozvem sa. Čau. Čau. Ahoj. Ako si ma našiel? Mám svoje chodníčky. No? To ma ani nepozveš ďalej? Poď. No, tak sa ukáž. Perfektná.
Prečo si sa neozvala? To isté sa môžem opýtať ja teba. Vieš veľmi dobre, ako to nás chodilo. No aj bez toho som mal dosť vytriasačiek. 2-krát ma vypočúvali. Ešte nechápeš. Fakt, nemohol som riskovať. A okrem toho, ja som bol doma. Vedela si, kde ma nájdeš. Aha. Čo je? Čo sa stalo? Ty sa vôbec netešíš, že ma zasa vidíš? Vyzeráš bohovsky. Tuším, si mi ešte viacej opeknila. To si sem prišiel len preto, aby si mi to povedal? Takže, takto bývaš? No, chutné. Fajn. Teraz budem tu v Rakúsku častejšie. Vieš, založil som si takú malú firmu na čerpacie súpravy a podobné blbosti. Máme nejaké kontrakty tu vo Viedni, niečo sa nám rysuje v Salzburgu. Takže myslím, že sa to celkom slušne rozbieha. To som rada. Je veľmi dobré, že si tu zostala. Určite tu máš slušné kontakty. Perfektne hovoríš po nemecky. Myslím, že my dvaja to tu ešte poriadne rozkrútime. Takže ty si tu vlastne iba preto, že ma potrebuješ. Myslím si, že sa potrebujeme navzájom. Si tým istý? Áno, bol čas, keď som ťa naozaj potrebovala. Tak neblázni ani. Medzi nami to predsa vždy perfektne fungovalo. To bolo... Robert. Aha. Je za tým nejaký iný muž? Nie. Tak potom nechápem. Iba som sa vydriapala na svoj vrch. A chcem sa aspoň chvíľu v pokoji kochať výhľadom. Počkaj, čo tu trepeš? Aký vrch, aký výhľad? Voľa, kedy ma desne štvalo, keď si mi nerozumela. Dnes sa na tým môžem iba zasmiať. Jana, skúsme to spolu ešte raz. Skúsme jednoducho zahodiť za hlavu všetko, čo bolo doteraz. Napokon, ešte stále sme manželia. Chcem sa dať rozviesť. To myslíš vážne? Ale vedia... Nemá zmysel o tom ďalej hovoriť. Rozvediem sa. Škoda. Mohli sme byť celkom fajn dvojica. Ale nebudeme. Do Boha, pripadám si ako idiot. Asi by som mal odísť? To by bolo najlepšie. Takže? Ahoj. S Bohom. Ešte sa ti ozvem. Ak ma tu nájdeš. Ahoj.
Hoci teraz v tvojich očiach vyzerám ako Gauner alebo Hochstapler. Ale tak to nie je, prosím ťa, ver mi. Nemusíš sa mi ospravedlňovať. Mnichove začnem od začiatku, alebo sa o to aspoň pokúsim. Ale musím tu nechať všetko, čo ma akokoľvek viaže k Viedni. K tomu, čo bolo. Prosto cestujúci bez batožín. Ale nehovor tak. Ale áno, je to pravda. A nemá cenu si nič navrávať. Ty si mi dala čosi ako nádej. Prosím ťa, Rainer, ale nebuď patetický. My sme sa prosto potrebovali navzájom. Iba ja som na chvíľu podľahla ilúzii, že je to možno inak. Že nám sa to niekedy stáva. A nebyť toho, nikdy by som ti dačo také nenavrhla. Jana, ale veď aj ja som chcela, aby si tam so mnou išla. Takto je to v poriadku, dokonca lepšie. Každý máme svoj vrch. Ty tam a ja... Boh vie kde. Mám ťa rád, Jana. A viem, ako veľmi mi budeš v Mnichove chýbať. Ale musel som sa rozhodnúť. A počúvnuť ti našepkávanie malého emigranta v kútiku svojej duše. Nehneváš sa. Držím ti palce.